Dobrý deň prajeme. Dnes sa pozrieme na rekonštrukciu mosta v Košiciach, ktorá ide do finále. Obyvatelia Košíc si v uplynulých mesiacoch zvykli na lešenie pod mostom, ktorý ponad triedu SNP spája hlavnú budovu nemocnice s areálom na Ipavskej ulici. Rozsiahla rekonštrukcia tohto kľúčového objektu sa v týchto dňoch blíži k svojmu záveru. Most nad štvorprúdovou cestou bol postavený v 60. rokoch minulého storočia. Už dlhodobo vykazoval známky opotrebovania. Desiatky rokov slúžil ako technická a logistická spojnica medzi nemocnicou a jej zázemím na Ipavskej ulici. Zub času sa však podpísal na jeho havarijnom stave a z tohto dôvodu je už od konca septembra 2021 uzavretý. Význam mosta nespočíva len v technickom prepojení budov. Jeho najdôležitejšou úlohou je zabezpečenie rýchleho transportu pacientov z heliportu na Ipavskej ulici priamo na operačné sály či oddelenia. Most po ukončení rekonštrukcií bude opäť slúžiť na efektívny a bezpečný presun pacientov nielen do univerzitnej nemocnice Luisa Pastera, ale aj do detskej fakultnej nemocnice a východoslovenského ústavu srdcových a cievnych chorôb. Súčasťou projektu bude aj úprava priľahlých úsekov účelovej komunikácie pred a za mostom. Most po rekonštrukcii bude výlučne slúžiť len pre nemocnicu. Prístup verejnosti bude vylúčený. Podľa zmluvy zverejnenej v Centrálnom registri zmluv z 8. júla 2025 sa náklady na rekonštrukciu vyšplhali na takmer 1,6 milióna eur. Cieľom investície bolo odstrániť nevyhovujúci stav mostného objektu z hľadiska funkčnosti, bezpečnosti a environmentálnych dopadov. Stavebné práce by mali byť podľa harmonogramu ukončené v druhej polovici decembra 2025. Obnovený most tak prispeje k skvalitneniu logistiky a fungovania kľúčových zdravotníckych služieb v meste. A teraz si nerúšene pozrite, ako táto rekonštrukcia v súčasnosti vyzerá. Prajeme pekný deň.